Teraz budeme otvárať takéto zo Francúzska. Peťo. Bombo. Ty kokos. Rob ochutnávku, ty. Chceš si dať? Ochutnaj to more. Jak to chutí? Od 1 do 10 je to takých 8. Je tam veľmi málo cukru, alebo veľa. A Ale- je veľmi teplé. Tak, Keď si to mal 3, ty kokos. to povieme. Ešte tam je nejaká chemia. To si nemáme piť ani. Kokos. Ale my nejsme Arabovi. Je to z Francúzska. Ty to vieš prečítať? To fuck is that? No chápem. Počkaj, to sa dá prerobiť? Asi. My teraz do Saratoke, keď dá sa. Ne. Nedá sa. Nedá sa Ale je to urobené z Arabii asi. Poďme toto vystrihnúť doma a povedať, že... Všetko.